Úseky D1 pri Levoči narazil na námietky jedného z uchádzačov. Tender je preto momentálne pozastavený. Výstavba, ktorú plánovali na jar, sa tak zrejme oddiali. Národná diaľničná spoločnosť navyše v súčasnosti ani nevie, kedy bude môcť súťaže uzavrieť. Toto je 18-kilometrový úsek medzi Jánovcami a Jablonovom. Diaľnicu tu chcel Figeľ začať stavať už túto jar. Tendre však v súčasnosti pribrzdili námietky. Po preskúmaní rozhodol Úrad pre verejné obstarávanie v jednom z tendrov zatiaľ nepokračovať. Vo veci druhého úseku ÚVO rozhodol prerušiť konanie a vyžiadal si stanovisko expertov. O druhej námietke ÚVO zatiaľ ešte nerozhodol. Možné je aj to, že tender úplne zruší. Termíny sa však budú každopádne naťahovať, keďže otváranie obálok s ponukami bolo na programe už tento týždeň. Nový termín zatiaľ známy nie je. A nedovolím si nejak hodnotiť alebo tvrdiť vopred termín alebo rozsah vyjadrenia alebo rozhodnutia. Je to kompetencia Úradu pre verejné obstarávanie. Rozhodnutia o námietkach budú vydané v zákonom stanovenej lehote. O výstavbu diaľnice D1 pri Levoči má údajne záujem až 50 firiem. Súťaž namietal len do Prastav, prekážalo mu, že v tendri sa dodatočne upravovali podmienky. Opozičný Smer tvrdí, že diaľnice takýmto tempom Figeľ nepostaví. Táto stavba sa reálne nezačne nie len na jar, ako sľubovali, ale myslím si, že s ťažkosťami, ak sa vôbec začne, tak na jeseň tohto roku. Výstavba dvoch úsekov diaľnice D1 pri Levoči by mala zhltnúť 360 miliónov eur. Hotové by mali byť v roku 2014. Či to tak aj bude, ukážu však až najbližšie týždne. René, Medzihradský teatri.